obec Podhajska sa nachádza v juhozápadnej časti Slovenska v Nitrianskom kraji v okrese Nové Zámky. Je známa predovšetkým liečivými účinkami termálnej vody, na báze ktorej bol v obci vybudovaný areál kúpaliska. Obec v súčasnosti patrí medzi stredne veľké obce s počtom obyvateľov 1021. Vznikla spojením dvoch obcí v roku 1960, a to obce Svetuša a Belek. Názvy pôvodných obcí obyvatelia doposiaľ využívajú na rozlíšenie miestnych častí obce Podhajska. V minulosti išlo o obec prevažne obytnou a poľnohospodárskou funkciou, ktorá sa postupne, s aktívnym využitím prírodného zdroja v podobe geotermálnej vody s výnimočným chemickým zložením a budovaním nadväznej špeciálnej infraštruktúry cestovného ruchu, menila v prospech rekreačnej funkcie. Ako sa to všetko vlastne začalo? Rozvoj cestovného ruchu na báze využívania termálneho prameňa odštartovali 70. roky, i keď vo veľmi jednoduchých podmienkach so základnou infraštruktúrou, ktorá len postupne umožnila využitie termálnej vody pre účely kúpania a bez väčších skúseností manažmentu obce a jej obyvateľov v oblasti podnikania v cestovnom ruchu. Obyvateľ obce sa dohodli a spravili asi akcia Z, alebo ako sa nazývalo, za socializmu a spravili tam dva bazény. Pre seba, jeden pre dospelých a jeden pre deti. Postupne, ako sa rozširovala kapacita zariadení a kvalita infraštruktúry pre pobyt návštevníkov, pribúdal počet podnikateľov v areáli termálneho kúpaliska a v obci. Zároveň rástla aj konkurencia medzi nimi, skvalitňoval sa sortiment i služby a rástol aj počet návštevníkov. Tempo rozvoja termálneho kúpaliska a tým aj cestovného ruchu v obci významne ovplyvnilo definitívne usporiadanie vlastníckych vzťahov k areálu termálneho kúpaliska v 90. rokoch 20. storočia. Termálne kúpalisko sa stalo obecným podnikom. Má to správe tí obyvatelia, ale potom to prešlo na okresnú správu cestovného ruchu Nové Zámky, ktoré to prevzali pod svoj patronát, vybudovali tam hotel a reštauráciu, to bolo v tom socializme. Potom ako socializmus spadol, tak dal to kúpalisko do privatizácie, ale nikto neprejavil záujem v roku 1991 na kúpalisko, keďže kúpalisko bolo v podstate v dezolátnom stave, bolo veľmi zadlžené, nebol nikto o to záujem, tak bezodplatne to ponúkli obci a terajšie obecné zastupiteľstvo rozhodlo, že to kúpalisko prevezme so všetkými dlhmi a všetkými problémami, ktoré na tom kúpalisku boli. Potom nastalo nejaké turbulentné obdobie, zhruba nejakých 10 rokov. 10 rokov sa dostávalo kúpalisko z tých dlhov. Keď sa už všetko odložilo, bolo všetko v poriadku, všetky problémy s pozemkami, potom začalo sa znova, že sa tomu darí, tak rôzne skupiny sa k tomu začali nejakým spôsobom dostávať alebo stejí sa dostať k tomu kúpalisku. A teraz ešte zastupiteľstvo alebo obec sa rozhodla, že to zostalo obecné, bolo to obecné. A už potom roku 2000 sa začalo mierne dariť tomu kúpalisku, čiže už boli nejaké zisky sa vytváralo a roku 2005 padlo zásadné rozhodnutie o výstavbe wellness centra, ktoré začalo stavať koncom roku 2006 a keď bolo v plnej miere zostavané, bol tam úver zobraný cez 2 milióny eur z banky, došla hospodárska kríza, kde bolo opätovne došli financie, banka nestihla poskytnúť ďalší úver na dostavbu, čiže opätovne sa nastal zásadný problém, či to veľné centrum sa dostavia alebo sa nedostavia, tak potom sa oslovili, čo boli nájomníci na kúpalisku, bufetoch a reštauráciách, tak oni v podstate zaplatili nejaké trojročný nájom dopredu, čiže s tým spôsobom zafinancovali veľné centrum. Veľné centrum sa dostávalo a dalo by sa povedať, že od roku 2010 nastalo také obdobie blahobytu na kúpalisku, kde v podstate výrazným spôsobom narastla návštevnosť a výrazným spôsobom narastli zisky do miery, ktorá nás výrazne teší a je tam financie na ďalší rozvoj. A v podstate všetky rozvoj, ktoré máme, tak už nepotrebujeme nejaký spôsob úvery brať. Čiže je to financovanie zo ziskov toho termálneho kúpaliska. To bolo v období 2012, 13 a 14. A opätovne boli znova problémy s nejakými pozemkami, čiže opätovne tam o jeden rok bolo celé predĺžené.
o situácii, situácia taká, keď niekto zistí, že tam má pár metrov štvorcový na kúpalisku, tak hneď sa začína súdiť s obcov, respektíve kúpaliskom. Čiže vždy sme narážali nejaký problém, ale v súčasnosti má kúpalisko všetky pozemky vysporiadané. Už v 90. rokoch sa začala termálna voda využívať na vykurovanie skleníkov a pestovanie kvetov. V roku 1995 založil podnikateľ Branislav Oremus skleníkové hospodárstvo pod názvom Branislav Oremus Slovkvet a v roku 2008 obchodnú spoločnosť Slovkvet SRO. V súčasnosti sa skleníky rozprestierajú na ploche 2,6 hektára a ročne sa v nich urodí takmer 800 tón paradajok a vyexpedujú z nich 4 milióny gerbier. Spoločnosť sa delí o termálnu vodu s kúpaliskom a je aj príležitostným dodávateľom dopestovaných kvetov pre termálne kúpalisko. Termálne kúpalisko nevlastní ten vrt, alebo nemá správe ten vrt, ale je to spoločnosť Agrotermál, Agrotermál, kde má obec 51% a ďalších 49% majú dva súkromníci. A jeden je pán Oremus, ktorý tam má skleníkové hospodárstvo, kde pestuje paradajky a kvetiny. Je to v podstate, pokiaľ viem, najväčší pestovateľ kvetín na Slovensku. On je ten najväčší odberateľ termálnej vody, čiže on v podstate platí najväčšie poplatky, myslím, že to je zájmu Slovenský hydrometeorologický ústav, ktorému platíme poplatky za odberanie tej vody. On ako jediný tých skleníkov má povinnosť vracať tú vodu naspäť do podložia, čiže v podstate tú vodu, ktorú vyhrie tie skleníky, vracia naspäť, termálne kúpalisko nemusí. Čiže to je to také to sekundárne využitie termálnej vody. A okrem tých skleníkov hospodárstva je tam ďalší hotel, ktorý takisto má, majiteľ tam má nejaký 20% podiel tej spoločnosti Agrotermál, kde odoberá si tú vodu takisto. Kde má vlastné možnosti, áno, vlastný bazén tam má, jeden bazén. Koncom 90. rokov sa areál termálneho kúpaliska postupne dobudoval a rozširoval svoje služby. Pribudli predovšetkým autokemping, nové vstupné priestory do termálneho kúpaliska, zvýšil sa komfort pre návštevníkov dobudovaním priestorov na prezliekanie a prebehli opravy bazénov. Po roku 2000 prebehla výstavba rekondično-relaxačného centra, realizovala sa významnejšia rekonštrukcia termálneho vrtu a rekonštrukcia ubytovacích a stravovacích priestorov a bazénov kúpaliska. V rámci samotného kúpaliska má hotel, ktoré má myslím, že 120 lôžok a plus tam sú chatky, ktoré ďalších zhruba 60 lôžok a je tam aj kemping, ktorý je určený pre 40 státi pri kúpalisku. A samozrejme, čo sú bufetári, ktorí majú v rámci areálu, tam takisto majú možnosť ubytovať. Lebo tie bufety sú v podstate na okraji termálne kúpaliska. Čiže v rámci kúpaliska plus minus nejakých 250 až 300 lôžok. Mm-hmm. Samozrejme, hneď veľa kúpaliska sú tri pomerne veľké hotely, čo je v podstate cez ulicu, cez kúpalisko a nad kúpaliskom sa stávajú apartované domy. Čiže teraz tam momentálne dva rozostávané a tri už stoja. V roku 2019 bola ukončená rekonštrukcia vstupu do areálu termálneho kúpaliska. Vznikli tak nové priestory pre poskytovanie služieb informačného centra, čo významne prispelo k skvalitneniu a rozšíreniu služieb pre návštevníkov. Infocentrum ich kontaktujú telefonicky ohľadne ubytovania, čiže majú informácie o celej obce, kde sú nejaké voľné kapacity a automaticky posúvajú tým svojim kolegom. Momentálne máme troška tendenciu rozbehnúť tú spoluprácu s tými okolitými obcami, čiže tam je takisto jeden terminál, kde má informácie, čo sa kde nachádza v okolitých obciach. Čiže tam je taká základná informácia. Termálne kúpalisko o rozlohe viac ako 10 hektárov dnes disponuje 10 bazénmi s geotermálnou a užitkovou vodou s teplotou od 18 až do 40 stupňov Celzia. Od roku 1995 je obecným podnikom, ktorý významne prispieva do rozpočtu obce. Úspešnosť podnikania obecnej firmy potvrdzuje rastúca návštevnosť kúpaliska a tržby, ktoré umožňujú ďalší rozvoj obce.
Kúpalisko je celoročné, aj keď teda sa rozdeľuje na letnú a zimnú prevádzku v tom zmysle, že v letnej prevádzke sú otvorené vonkajšie bazény, ktoré som ako na začiatku spomínal, týchto 10 bazénov, ktoré sú ako plavecké aj relaxačné, teda s termálnou vodou. V zimnom období nám sa prevádzkuje jeden vonkajší bazén s termálnou vodou, ktorý je, dá sa povedať, najstarší alebo pôvodný bazén. Samozrejme nie výzorom, lebo on je úplne prerobený na novú technológiu, ale myslím miestom, kde sa nachádza. A vedľa neho je postavené nové wellness centrum, ktoré bolo postavené pred 8 rokmi. Okrem teda naozaj základných služieb, ktoré sú spojené s vodou, to znamená teda možnosť kúpania sa, využívania termálnej vody, poskytuje v nemalej miere aj doplnkové služby. Máme tu vlastné wellness zariadenie, v ktorom je tzv. Vitálny svet. Ročná návštevnosť tohto zariadenia celého je okolo 700 000 ľudí za rok. A tam je to denne okolo 5 000 ľudí, takže je to ako celku dobre. Tam vysoké percento návštevníkov z Českej republiky. Chodia k nám dlhoročne, sú to naši stáli obľúbení klienti, ktorí teda už vedia presne, kde čo nájdu a už sa na to dopredu tešia. V neposlednom rade sú tu služby gastronomické. V našej vlastnej reštaurácii sa dá ísť na menu, ktoré sa každý deň obnovuje a je poskytované pre klientov nášho hotela, takisto ako aj pre klientov celého zariadenia ako kúpaliska. A tak, ako som pred chvíľou spomenul, máme teda aj hotel vlastný, čiže hotelové kapacity, ktoré sú nielen v rámci prenájmu, ale naše vlastné zariadenie. V rámci areálu máme autokemping, dokonca pred niekoľkými rokmi aj získal ocenenie ako jeden z najlepších kempingov na Slovensku. Ten kemping je využívaný viac menej teda zahraničnými turistami. Z väčšej miery sú tam českí turisti, dosť často máme návštevníkov z Holandska, takže je celé letné obdobie, on je v podstate využívaný skoro na 100%. Kapacita teda v našich vlastných zariadení, teda hotelového zariadenia, ktoré máme, je využitá skoro na 100%. V hlavnej sezóne určite, ale aj celoročne sa blížime niekde k 80% vyťaženiu. Kúpalisko je v 100% vlastníctve obce, čiže mesíce SROčka, ale obecná SROčka. Vlastne konateľmi kúpaliska sú zástupcovia obce, to je starosta a zástupcovia starostu. Ročný zisk za posledné roky sa pohybuje niekde v rozmedzi okolo 1 000 000 eur a tržby približne okolo 6,5 milióna eur v rámci posledných rokov. Je to asi taký priemer. Všetky tieto peniaze obec veľmi rozumne reinvestuje naspäť, čiže preto si môžeme dovoliť aj postaviť nejaké nové zariadenia a stále modernizovať aj to, čo je. Bo nesmie sa ani na to zabudnúť, že za to prevádzka toho kúpaliska, aj tou návštevnosťou, aj tým, že teda je to celoročne otvorené, vyžaduje hodne financií aj na údržbu, aby proste všetko bolo tak, ako má byť. Tá kapacita vrtu nechceme, aby bola ohrozená. Čiže na to vykurovanie a vlastne na využitie na liečebné účely a na kúpeľné účely. S rozvojom cestovného ruchu v obci sú obvykle spojené efekty, ktoré sa prejavujú v ekonomickej, sociálnej i environmentálnej oblasti. Pozitívne ekonomické účinky predstavuje predovšetkým príspevok k tvorbe hodnoty, stimulácia podnikateľskej aktivity a investícií v obci, podpora lokálnej zamestnanosti a kúpyschopnosti domáceho obyvateľstva alebo rast príjmov z tržieb obecného podniku a z miestnych daní do rozpočtu obce. V sociálnej oblasti môže rozvoj cestovného ruchu prispieť k rastu kvality života obyvateľov, napríklad rozšírením možností pre trávenie voľného času nielen pre návštevníkov, ale aj pre miestnych obyvateľov. Je to zároveň príležitosť pre oživenie tradičných remesiel a umenia,
Z environmentálneho hľadiska motivuje k zvýšenej starostlivosti o životné prostredie, k výstavbe potrebnej novej infraštruktúry, ako aj k obnove existujúcich objektov v obci. Ako teda ovplyvnila lokalizácia termálneho kúpaliska rozvoj obce Podhajska? Z ekonomického hľadiska je to obrovský prínos pre obec, lebo na daniach z ubytovania má obec príjem 60 000 eur a keďže to termálne kúpalisko je obecným majetkom, respektíve to obecné kúpalisko, tak v podstate my ako manažment môžeme sa rozhodnúť, akou sumou stiahneme z toho kúpaliska a zadotujeme všetky projekty, ktoré sú v rámci obce. V tohto roku napríklad z kúpaliska dávame do obce 300 000 eur na rozvojové projekty, čiže na opravu ciest, opravu chodníkov, opravu zdravotného strediska a podobných záležitostí. Čiže peniaze, ktoré máme na tú kúpalisku, vieme si investovať do obce. Čo sa týka toho sociálneho pohľadu, tak ako som predtým spomínal, v podstate na Podhajske je plná zamestnanosť. Prioritne alebo primárne zamestnávame obyvateľov obce, aby nemuseli dochádzať, čiže v podstate na bicykli si môže prísť do roboty alebo potom na bicykli odísť, čiže nemá problém s dochádzaním. Čiže zo sociálneho pohľadu sme v podstate znížili na nezamestnanosť na minimálnu úroveň, čiže tam je to primárne môžu pracovať, prípadne sú vytvorené podnikateľské činnosti, čiže v rámci obcie je viacej reštaurácií, respektíve môžu si obyvateľa ubytovať na súkromí, čiže na nejakej záhrade, prípadne si prerobia čas domu, kde ubytovávajú. Prípadne taká možnosť je, že počas leta si prenajmú byt niekde v Nových Zámkoch, v lete sú v Nových Zámkoch, ubytovávajú a potom na mimo sezóny sa vrátia naspäť. Oficiálne štatistiky uvádzajú, že aktuálne je ubytovacia kapacita zariadení v obci Podhajska na úrovni 1215 lôžok. Reálna kapacita sa však odhaduje na dvojnásobok. Vývoj ubytovacej kapacity v obci má od 90. rokov rastúcu tendenciu a reaguje na stúpajúci záujem návštevníkov o pobyt pri termálnej vode. V roku 2018 navštívilo obec Podhajska takmer 24 000 návštevníkov a obec prekročila 100 000 prenocovaní za jeden rok. Termálne kúpalisko zamestnáva stabilne v priemere okolo 100 ľudí. Momentálne stálych zamestnancov 97, ale v rámci letnej sezóny prijímame vždy ešte 50-60 zamestnancov sezónnych. Z toho veľkú väčšinu tvoria plavčíci, ktorých teda potrebujeme k týmto vonkajším bazénom aj k toboganom. A samozrejme väčšinou ženy, ktoré potrebujeme na upratovanie celého areálu a podobne. Približne 85% zamestnancov je priamo z Podhajskej a z okolia. Takže sa kladie dôraz na to, aby sa zamestnávalo v rámci obce. Veľké množstvo ľudí, keď má nejaký penzión, aby nemusel nejakým spôsobom a sa staranie o ten penzión, tak si založí živnosť a má ten penzión na živnosť. Čiže v podstate to je ten narast tých podnikateľov. A čo sa týka tých zamestnancov na Kupajsku, tak Kupajsko má približne 95 stálych celoročných zamestnancov a zhruba 60 je obyvateľov Podhajskej. A mimo sezóne má zhruba nejakých 140 zamestnancov, čiže od ďalších nejakých 45 až 50 narastie. A takisto sú obyvateľa Podhajskej, ale do veľkej miery sú to dôchodcovia, čiže pre dôchodcov. A samozrejme sú tam brigádnici, čiže študenti stredných a vysokých škôl, čiže tam je zhruba nejakých 30 ľudí, čiže to sú tí plavčíci pri bazénoch a sezóny. Čiže to sú skutočne len viac menej len víkendy, len brigádnici, ktorí sú pri tých bazénoch, čiže to v podstate len na júl a august a to sú takisto primárne dorast Podhajskej, ktorý tam pracuje. Samozrejme Podhajskej je letné kino, čo sme v podstate podľa informácií od prevádzkovateľa toho letného kina. Sme najmenšia obec, ktorá má digitalizované kino na Slovensku a s návštevnosťou sme porovnateľní s okresnými mestami toho kina. V podstate v rámci obce je viacero reštaurácií, ktoré môžu využívať, čiže keby nebolo tu kúpajsko, tak tie reštaurácie v podstate by neexistovali. Samozrejme aj kúpajsko, toto je detské ihriska a v podstate celá infraštruktúra, ktorá súvisí s tým a všetkým cestným ruchom. Samozrejme tam je čerpacia stanica vybudovaná, čiže to takisto bol primárne len kvôli tomu, že je tam to kúpajsko, ináč by tam nešiel. Keďže v podstate máme zhruba tých 800 obyvateľov a keď máme aj s tými, ktorí sú tam tak na papieri, tak máme troje potraviny, čo takisto je to vec, ktorá by na bežnej obci nebolo. Čiže to je tá najväčšia výhoda. A dôvod, prečo majú tí obyvateľia zadarmo vstup, čiže v podstate v roku 72 nafta k Beli navrtala vrt a potom obyvateľe obce, keď zistili, že tam je termálna voda, tak svojpomocne vybudovali bazény 2. Čiže z toho dôvodu tí obyvateľe obce majú zadarmo vstup. V rámci areálu máme aj podnikateľov, ktorí sú u nás v prenájmoch.
aj tých rozdeľujeme na celoročných a sezónnych. Vlastne sú tu celoroční zamestnávateľia alebo celoročne podnikajúce subjekty, ktoré poskytujú väčšinou gastroslužby. To znamená, hneď ako vchádzame do kúpaliska, po jednej strane sú zariadenia, ktoré každé jedno poskytuje nejakú kuchyňu a tie sú celoročné. Potom iných služieb sú tu podnikatelia, ktorí poskytujú sezónne služby, myslím tým predaj plaviek, rôzne ošatenia, rôznych domácich výrobkov, ale tí sú vlastne len počas letnej sezóny. S nimi sú zmluvy uzatvárané každoročne približne na tých 4 až 5 mesiacov podľa toho teda, kto aké služby poskytuje. Ostatní majú celoročné nájmy. Podnikateľov v celku spolu je myslím 57. Pokles počtu obyvateľov v obci Podhajska sa prejavuje dlhodobo. Za posledných 20 rokov klesol počet obyvateľov o takmer 17%, čo predstavuje 200 obyvateľov. Z hľadiska vekového zloženia žije v obci momentálne 10,87% obyvateľov v predproduktívnom veku, 66,1% obyvateľov v produktívnom veku a 23,11% obyvateľov v poproduktívnom veku. Najvýznamnejšie sa zmeny vo vekovom zložení obyvateľov obce podpísali práve na predproduktívnej zložke obyvateľstva, ktorá klesla v porovnaní s rokom 1998 o 6%. Počet obyvateľov vo veku 65 rokov a viac naopak vzrástol o 5,44%. Nepriaznivý demografický vývoj spôsobuje ďalšie problémy, ktoré je manažment obce pripravený riešiť. Momentálne, čo máme najväčší problém na obci, je odliv mladých ľudí. Ten odliv je spôsobený tým, že v podstate tým, že sme rekreačná oblasť, tak ceny pozemkov a nehnuteľnosti sú vysoké. Čiže keď si rozmýšľa, či si kúpi na Podhajskej nejaký pozemok, tak si rozmyslí, keď dá nejaký 70 eur za meter štvorcový, tak keď pôjde o dve obce ďalej, tak dá možno 20 eur. Čiže tým trpíme momentálne najviac. Obyvateľov, podnikateľov a manažment obce trápia viaceré problémy, ktoré musí obec Podhajska prednostne riešiť. Patria k ním predovšetkým dlhodobý pokles celkového počtu obyvateľov, zvyšovanie priemerného veku obyvateľov, otázna udržateľnosť školskej infraštruktúry, chýbajúca kanalizácia, nedoriešené odpadové hospodárstvo, vysoká cena nehnuteľností, čierna ekonomika v ubytovacích službách, vysoká koncentrácia návštevníkov v obci a stagnujúca spolupráca medzi obcami v mikroregióne. Máme príliš málo detí v základnej škole a materskej škole, tak musíme výrazným spôsobom dotovať fungovanie tej školy. Čiže dotácie, ktoré dostávame zo štátu, nám nestačia, čiže potrebujeme pokrývať z iných zdrojov. A v podstate v súčasnosti to pokrývame zo zdrojmi z termálneho kúpaliska. Momentálne štát nám kladie také podmienky, že nám znižuje dotácie, keďže nemáme dostatočný počet detí, či ešte nám zniží peniaze a dotácie, či ešte viac ich musíme dotovať tú školu. Čiže tendencia je stiahnuť okolo tých obcí nejakým spôsobom deti, aby chodili ku nám. Na vedľajšej dedine nám zavreli školu, ale tie deti neprešli k nám, ale na inú dedinu. Tu máme tendenciu ísť do výstavby nájomných bytov. Už sa nám to osvedčilo, zhruba pred 7 rokmi sa postavili nájomné byty. Je tam myslím, že 20 na bytov, čiže takisto plánujeme postaviť ďalšiu takúto kvázi bytovku, kde by bolo ďalších 20 na bytov primárne určených pre mladých ľudí, aby v podstate nám ostali na obci. Majú nájomné zmluvy na 3 roky. A ja som bol poslancom aj predchádzajúcom období a tam sa uvoľnil jeden byt a ako náhle sa uvoľnil, prišlo hneď 8 žiadostí na ten byt od mladých ľudí. Máme takú nastavenú, že pokiaľ má niekto u nás trvalý pobyt, má vstup na termálne kúpalisko a do wellness centra zadarmo. Kvázi ako obyvateľ obce. Čiže to je taký motivačný prvok pre tých ľudí, aby ostali alebo prišli na tú Podhajskú. Obyvateľ obce sa sťažujú, že chýba kanalizácia. Momentálne riešime to, necháme vypracovať projekt na výstavbu kanalizácie. Ten nás zhruba vyjde nejakých 40 000 eur, ale ten projektor nás informoval, že keď sa rozhodneme do výstavby, nás tu vyjde zhruba 10 000 000 eur. Samozrejme, obec ani kúpaľisko na to nemá, čiže momentálne spravíme projekt, ten bude trvať zhruba 1 rok a budeme čakať nejakú výzvu z eurofondov. Čiže to je naša primárna taká snaha získať nejakú dotáciu. V podstate teraz programové obdobie končí 2020 a od roku 2021 začne nové programovacie obdobie, tak tam dúfame, že tam nejakým spôsobom bude možnosť čerpať dotácie. Čo sa týka čističky odpadových vod, tu máme zabezpečenú, čiže potrebujeme len vybudovať kanalizáciu, respektíve zrekonštruovať aj čovku, keďže už ani tá kapacitne nestíha.
máme zberný dvor, ktorý nejakým spôsobom nefunguje. A tam narážame na prevádzku toho zberného dvora, keďže máme problém zohnať zamestnanca, ktorý tam bude. Keďže v obci v podstate nezamestnanosť neexistuje. Podľa informácií, ktoré máme na obci, máme 13 nezamestnaných celkového počtu obyvateľov, čiže tam v podstate plná zamestnanosť. A jednoducho máme problém zohnať zamestnancov nielen na obec, ale na kúpalisko. Čiže to je tak závažný problém, ale o ten zberný dvor je v podstate, ľudia majú nejakým spôsobom, odpady sú nejakým spôsobom riešiť, ale nevieme rozbehnúť ten zberný dvor takým, aby fungoval. Obec prichádza o čas svojich príjmov aj vďaka obchádzaniu platenia dane z ubytovania poskytovateľmi ubytovacích služieb. Keď vidíme, keď vieme o tom, že má veľký penzión, kde má povedzme nejakých 70 lôžok a platí takú istú daň ako nejaký malý penzionník, ktorý má dve izby, tak jasné, že tam je nejakým spôsobom to obchádza, to platenie tých daní. Čiže tie príjmy, ktoré máme, ktoré sú na rovni zhruba 60 000, by mali byť výrazne vyššie. Chceme s tým niečo robiť, ale tam nejaké riešenie nás je ťažko. Lebo on by musel byť motivovaný, aby to niečo robil, a on motivovaný, aby platil dane. A tak a my ako obec ich nemáme právo kontrolovať, musel by to ísť nakontrolovať daňový úrad, ale tam ťažko ich niekto môže skontrolovať. Je to v momentálnej situácii. Vieme o tom, komunikujeme aj s viacerými obcami, ktoré ponúkajú takéto veci, a vieme, že tam býva problém to nejakým spôsobom odkontrolovať. Najväčším dozorom je sused. A ten sused nám vždy povie, že tento má toľko návštevníkov, a my zistíme, že tam toľko návštevníkov nemá, podľa oficiálne, takže. Ale nejakým spôsobom kontrolovať nemôžeme. My nemôžeme prísť do, na dvor a skontrolovať mu to. Nemáme to právomoc. A to má jedine polícia, respektíve daňový úrad. A oni v podstate, on by sa mal registrovať na daňovom úrade, ale nie sú zaregistrovaní, čiže oni ich ani skontrolovať nemôžu. Čiže našli si dieru v zákone. A druhá vec, on v podstate by mal platiť daň za lôžko, čiže je to daň za lôžko 50 centov za noc. A on v podstate teraz našli ďalšiu dieru v zákone, že on neprenajíma tie postele, ale neprenajíma postele, a prenajíma izby. A tým pádom znova to obchádza. Dokáže kúpeľnej obci pomôcť rozvíjať cestovný ruch účasť na partnerstve? Podhajská je základným kameňom mikroregiónu Termál. Mikroregión bol založený kvôli tomu, aby sme mohli nejakým spôsobom, hlavne kvôli tomu cestovnému ruchu. To bol ten primárny účel založenia toho mikroregiónu. Tá spolupráca je na minimálnej úrovni. Samozrejme sú to informácie, keď je nás tam tých 14 obcí, ak sa nemýlim, keď nemáte nejaké združenie 14 obcí a keď máte s niekým rokovať nejakým vyšším orgánom štátnym alebo verejným, tak je vždy lepšie, keď ste združení, máte tam príde nejaký združenie nejakých 14 obcí a môžete s nimi rokovať o nejakých záležitostiach. Čo sa z tých okolitých obcí, kde je nejaká možnosť nejakého cestného ruchu, tak to len obec Čechy, kde počas zimy je lyžiarsky vlek, najnižšie položenie na južnom na Slovensku, a tam opätovne, keďže cez zimu už nie je sneh, takisto už majú problém, že túto sezónu mali asi len týždeň otvorený ten vlek lyžiarsky. Čiže to jediná obec, kde niečo poskytuje. Čiže asi tá budúcnosť nie je v tom mikroregióne Termál, ale nejaké tej oblastnej organizácii cestovného ruchu, kde v podstate oni dostávajú dotácie z ministerstva, čiže čo sa týka propagovania a podobných vecí. Čiže asi tam je tá budúcnosť. V obci Podhajska podniká v súčasnosti 116 podnikateľských subjektov. Časť z nich podniká v gastronomických službách. Aké boli začiatky ich podnikania? Ako vnímajú svoje aktivity a podnikateľské prostredie s odstupom času? Som začal podnikať na Podhajskej, na železničnej stanici. A dôvod bol taký, že som v tej dobe prišiel o prácu, o veľmi dobrú prácu, a išiel som sem na Zubárovi a čakal som na autobus na vlakovej stanici. Na vlakovej stanici som čakal a pozeral som a videl som, tam boli dosť nevyužitých priestorov. Tak vtedy ma napadlo tam, že tam budem prevádzkovať potraviny. Išiel som do toho a o pol roka, alebo ešte aj skôr, už tam boli potraviny a už sme tam skrátka predávali. Druhú predajňu som otvoril na Trávnici, v parku, a o pol roka zás na to asi, alebo o rok na to, som ďalšiu predajňu otvoril tu na Podhajskej, v rodinnom dome jednom prenajatom. A to boli naše začiatky. Podhajská, aká je teraz vybudovaná, ona nebola takto vybudovaná stále. Tie začiatky aj tu na Podhajskej, na kúpalisku, boli strašné. A to bolo asi dva alebo tri roky potom, jak sme tými podnikali. Podhajská, kúpalisko, dostali sem nového riaditeľa, pána Barcaja. A ten si raz dal zavolať
podnikateľov z Podhajskej na také sedenie. Posedeli sme, porozprávali sme. Na zábave to bola v podstate zábava silvestrovská. A tam sme tak debatovali, že čo a ako. A on potreboval vedieť vzťahy, aké sú tu a tak, lebo my sme tu už dlhšie podnikali. A tam oni, vtedy som ja tam poprosil pána riaditeľa, že keď sa budú tieto bufety, čo boli tu na Podhajskej, pri kúpalisku, dávať do prenajmu, že by som mal záujem o jeden. V ten deň sa mi otočil život do 180 stupňov. A nie len mne, celej rodine. Zo začiatku, dá sa povedať, to bol úplne rodinný podnik. Manželka, ja, mama, potom malé deti, tie sme chodili kontrolovať na záverečnú, či sa náhodou neutopili v bazéne. Keď my sme začali podnikať, tu už sme mali samozrejme aj zamestnancov a zvládli to, že mohli sme sem tam aj odísť niekde. Cez leto sme mohli ísť, poviem príklad, možno aj na víkend, alebo na jeden deň sme vedeli odísť. Teraz to nie je absolútne, to nehrozí. My sme tu 20 rokov. 20 rokov od rána do večera a posledné 4 roky, 4 roky už, dá sa povedať, non-stop. Non-stop je to otvorené, aj cez zimu, aj cez leto. Učila som, po revolúcii som robila začas v sociálnych službách, potom sme prešli do podnikania, na podnikanie, s tým, že začínali s potravinami, ja konkrétne doma, v garáži, jak som ovdovela, tak som začala v garáži, robila som v štátnej správe, ale proste doma veľká garáž, tak obchodík. Áno, konkurencia nebola, len jednota bola tam, takže zo začiatku vyšlo, potom som si zobrala viac, asi 6-7 prevádzok som mala. V 2000 sme už mali svoj, a takto to fungovalo, až pokiaľ sa to neviem, v ktorom roku, 2013 tuším, za toto otváralo. Starý bufet museli ísť dolu kvôli wellnessu, lebo tam potrebovali viac priestoru. Tak sme dostali ako druhý priestor a tu sa stavala táto prevádzka teda. Toto je už vodník dvojka, hovoláme. Áno, vodník dvojka, s tým, že už tam bola podmienka, aby to fungovalo aj cez zimu. No, takže celé sa to robilo tak, aby sa to aj kúrilo, aby tam aj to zázemie bolo pre tých turistov. Celkové aj v lete s týmto posedením vonkajším okolo tých 150 ľudí sa tu vie posadiť. Ľudia neboli takí nároční. Áno, stačila nejaká desiatová polievka, langoš, ale potom postupne prichádzali ako ďalší. Nároky sa samozrejme zvyšovali, takže my sme sa museli prispôsobiť. Áno, čo ľudia pýtajú, to im vy musíte dať. Mali by ste teda dať. Mnohí podnikatelia prišli do obce z okolitých lokalít už v 90. rokoch s rôznymi očakávaniami a počas svojho pôsobenia sa stretli s prekážkami, ktoré museli prekonávať. V súčasnosti trápi podnikateľov najmä legislatíva upravujúca pracovnoprávne vzťahy, chýbajúci záujem o prácu, nedostatočná kvalifikácia zamestnancov v gastronomických službách alebo prax. Museli sme teda my rešpektovať to, čo od nás žiadala hygiena, štátna správa. Niektoré zmeny boli, povedzme, že pozitívne, áno, ale niektoré sú také obmedzujúce, napríklad, čo sme spomínali, že sa zamestnancov týka, áno, že máme ich celoročne, na to leto potrebujeme pridať, áno, len zákon hovorí, musíš najprv spraviť dohodu, nahlásiť ho a on na druhý deň môže nastúpiť. Niektorí tie decká nahlásia sa, spravíte dohody a ani neprídu. Áno. Hlavne o to napríklad prihlásiť tých ľudí do zamestnania, že aby sme si mohli tých ľudí vyskúšať. Poviem príklad. Bola by zriadená nejaká linka alebo niečo, kde tých ľudí v podstate nahlásime a na jeden deň alebo na pár hodín my dokážeme za pár hodín zistiť, že či ten človek je niečo schopný alebo nie je schopný. Ale keby sme ho my zobrali na 5 minút do prevádzky a príde práve vtedy kontrola, tak máme taký obrovský problém, že jednoducho môžeme aj skončiť aj s podnikaním. Nemá kto robiť. Nedostatok ľudí, áno. Najviac kvalifikovaných.
každým rokom tie školy chrlia kuchárov, čašníkov, ale kde sú? Kde sú? Čo sú šikovnejší, tak už škola ich núka von do zahraničia. Hotoví, tu sa vyučia a idú von. A ostáva doma ten, čo vlastne nerobil. Niektorí sú prihlásení a do práce ani nenastúpia. Oni sa prihlásia totiž v dvoch, troch zariadeniach, aj ako im to vyhovuje, alebo neprídu ani do jedného, ani do druhého. Jednoducho, lebo sú nezodpovední tí mladí niektorí. Nehovorím, že sú tam všetci, nemôžem ich dať všetkých do jedného vreca, ale nájdu sa aj tí poctiví, dobrí, čo vedia robiť, čo si vážia prácu, tým česť. Zvykneme tu platiť muzikantov. Oni musia povoliť, aby tu oni mohli hrať. My si ich zaplatíme síce. Máme také dve skupiny, čo chodia ako cez leto. Oni sa vlastne tým aj prezentujú. Aj si tu na ženu, akože na svadby si ich zavolajú na nejaké vystúpenia, keď sa páčia. Takže to musí nejaké veci schváliť. Kúpalisko, podvojné meranie vlastne je tu, lebo berieme od nich vlastne, dá sa povedať, energiu a plyn, vodu, to všetko potom už akože s týmto. No a oni vlastne by mali robiť tieto všelijaké akcie, čo sú tu, z toho zase aj my profitujeme, lebo keď nejaká akcia, teraz boli tie dni ľudových remesiel, tak tým pádom príde viac ľudí. Áno, a to všetko sa odráža zase na tržbe. Aj to je. No ale zase dajú, oni majú povinnosti voči nám, že trošku neobmedzovať, áno, tú prevádzku a umožniť prístup tých dodávateľov. ...20 stálych pracovníkov, dá sa povedať, a príležitostných do sezóny vyše 100. 120, 130. Manažment obce intenzívne vníma tlak vnútorných a vonkajších faktorov ovplyvňujúcich rozvoj obce. Riešenia existujúcich problémov vidí v zatraktívnení podmienok pre život v obci, predovšetkým pre mladšiu generáciu, v zmene pozemkovej politiky, vytvorení podmienok pre individuálnu výstavbu domov a bytov, dobudovaní novej a skvalitnení existujúcej infraštruktúry, v ďalšej podpore rozvoja cestovného ruchu v obci formou spolupráce s ďalšími obcami v oblastnej organizácii cestovného ruchu alebo v posilnení informačných služieb pre návštevníkov obce. Dúfame, alebo dúfam aj ja, že sa nás zastaví nejaký pokles tých počtu obyvateľov alebo začneme rásť počtu obyvateľov. V pláne, alebo keď optimistické plány sú, že by sme mohli mať nejakých 1200 obyvateľov, nejakých 200 obyvateľov viac. Samozrejme, pokiaľ by sme zapojili do nejakej oblastnej organizácie cestného ruchu, tak máme pláne získavať nejaké možnosti, nejakých dotácií. Z toho súvisí ďalší možno problém, ktorý ste pomenuli, že obec má vlastne málo pozemkov, čiže vykúpiť pozemky, aby sme mohli nejakým spôsobom sa rozvíjať ďalej. Bola tam zmena územného plánu, pokiaľ sa na ten územný plán začne nejakým spôsobom naplňať. Boli tam naplánované dve nové ulice, kde má byť v podstate veľké množstvo individuálna výstavba. Momentálne opätovne narážame na problém, keďže tam je to nové cesty, tak musia tam byť infraštruktúra, elektrina, plyn, voda. Takže to sú na organizácie, na ktorých my nesme závislí, čiže o nich potrebujeme ich. Samozrejme, najdôležitejšia vec, ktorú momentálne vidíme, je tá kanalizácia. Čiže ak sa nám podarí získať 2021 nejakú dotáciu z eurofondov alebo z akéhokoľvek iného stroja, aby tam bola vybudovaná kanalizácia. Čiže od tých 10 rokov, pokiaľ bude mať obecne aspoň 1200 obyvateľov, vybudovanú kanalizáciu. Na Kupalisku máme nejaké plány na rozvoj, ak sa nám to všetko podarí, čiže výstavba nejakého ďalšieho wellness centra, nejakého veľkého vodného svetu vonkajšieho. Pýtame sa tiež, či sa neobávajú negatívnych efektov z vysokej koncentrácie návštevníkov v obci. Neobávame sa z toho, ako som spomínal, bola tam zmena toho územného plánu a nad tým Kupalskom je v pláne, že tie ubytovacie kapacity, tam sa to presunie. Ďalšie, čo máme v pláne, v budúcu roku výstavbu ďalšieho veľkého infocentra, ktoré bude umiestnené pri železničnej stanici, ale kde má už primárne ponúkať informácie o tej obci a okolitých obciach. A to infocentrum, ktoré bude na vstupnej budove na Kupalsku, má poskytovať informácie iba o hlavne Kupalska. Čiže oddelíme tieto dve veci, lebo momentálne tam máme tri zamestnankyne, ktoré sú naplno vyčerpané.
naplno zamestnané, čiže v podstate oni sa tam nezastavili, stále ich niekto, buď majú telefón, alebo niekto im stojí pri nich, čiže v podstate sa stali telefonáckami, čiže nejakým spôsobom sa budeme snažiť oddeliť funkciu obce, informačného centra o obci a infocentra, čo sa týka kúpaliska. Čo môže tieto plány ohroziť? Najväčšia hrozba, keďže sme v cestnom ruchu, najväčšia naša hrozba môže byť, sa rozpráva stále, že príde ďalšia kríza. Aha. Ako náhle príde nejaká kríza, tak prvé, na čom ľudia začnú šetriť, býva to, čo majú, to, čo si nevedia zabezpečiť, čiže budú šetriť na ubytná, na dovolenkách a na rôznych výletoch, čiže to je naša najväčšia hrozba. Aha. Už v tom 2008 sa nám to hneď ukázalo, ako prišla kríza, tá náčinnosť išla rapidne dole, rapidne klesla. A samozrejme, keďže sme závislí od českých turistov, a takisto každá zmena kurzu dosť zamáva návštevnosťou. Čiže ako náhle sa zmení kurz medzi eurom a českou korunou, tak hneď tá návštevnosť ide do minusu alebo do plusu. Čiže to je takisto naše veľké riziko. Manažment termálneho kúpaliska plánuje ďalšie investície, ktoré by mali v krátkom čase prispieť k rozšíreniu a skvalitneniu služieb pre návštevníkov. Tento rok sme otvorili novú vstupnú halu, ktorá bola tiež teda nemalou investíciou. Rádovo sme sa približili niekde k hodnote okolo 1,5 milióna eur. V tomto období, teda jesennom, v tomto roku by sme chceli zahájiť výstavbu veľkého bazéna, plaveckého bazéna, ako som už spomínal, aby sme teda prikročili troška aj k téme pritiahnutia tej mladšej generácie. A samozrejme, do budúcna máme v úmysle vybudovať tu niektoré zariadenia úplne nového typu. Teraz tento rok by sme chceli otvoriť 3 nové domčeky, my to tak voláme, sú to drevostavby menšieho charakteru, každý by mal byť pre jednu rodinu. Máme v úmysle vybudovať zariadenie ešte, teda, ktoré bude slúžiť viac deťom, ale je to hudba budúcnosti, samozrejme na to musíme zarobiť. Ako vníma riaditeľ termálneho kúpaliska jeho ďalší rozvoj? Podľa môjho názoru sa musíme zamerať na udržanie samozrejme jestvujúcej klientely, ktorá k nám chodí tradične dlhé roky. Tých samozrejme si my veľmi vážime a musíme si ich udržať. A to kúpalisko, smerovanie toho kúpaliska, tak ako som povedal hneď na začiatku, je asi v tom, aby sme udržali jestvujúcu klientelu a samozrejme snažiť sa získať tú novú generáciu klientov, keďže vekovo tí klienti, ktorí sem chodia, sú starší, aby to nevyznelo zle, ale oni sa postupne minú, takže musíme teda sa zamerať aj na tú ďalšiu generáciu. A k tomu bude potrebné samozrejme nie len udržiavať ten areál v tom stave, v akom je, ale snažiť sa ho vylepšiť a vybudovať nejaké nové zariadenia. Samozrejme podľa možností kapacitných, jak pozemkových, tak vodných, ale takisto aj z hľadiska toho, aby sme nedosiahli náhodou opačný efekt, že sa to tu preľudní a v podstate to prestane byť atraktívne pre našich klientov. Zároveň si kladieme otázku, kde sú hranice rozvoja cestovného ruchu v obci? Je to zaujímavá otázka, keďže my sme v tom stave, v akom to kúpalisko dnes je, sme ten limit už dosiahli. Vlastne my si nemôžeme dovoliť prijať viac klientov. Potom si myslím, že to už by vplývalo na komfort tých, ktorí sú tu. Takže máme v úmysle rozširovať kúpalisko. Samozrejme obmedzuje nás pôda a legislatíva na Slovensku, nakoľko teda pôda je rozdrobená, je dosť problematické zakúpenie pozemkov, ale teda pracuje sa na tom. A ešte nejaké možnosti aj v rámci teda areálu, ako som spomínal, má to 10 hektárov, ešte je nejaká možnosť vybudovania nejakých nových vodných plôch. Samozrejme, toto je zase limitované nielen pôdou ako takou, ale aj výdatnosťou termálneho vrtu. Musíme aj na to myslieť, že aj tá voda má proste nejakú výťažnosť a tu nesmieme prekročiť. Limity rozvoja cestovného ruchu v území sú dané maximálnou mierou zaťaženia územia, aktivitami súvisiacimi s rozvojom cestovného ruchu
pri ktorých ešte nedochádza k nezvratnému zníženiu kvality prírodných ani sociálnych aspektov prostredia lokality. Ide teda o dlhodobo udržateľnú mieru využívania miestnych zdrojov destinácie. Pritom treba zohľadniť nielen fyzickú únosnosť územia, ale aj ekonomickú, ekologickú, inštitucionálnu, sociokultúrnu a psychologickú kapacitu územia. A to treba mať pri využívaní zdrojov v obci Podhajska na pamäti, aby sme tak predišli nezdravému vývoju cestovného ruchu v území.